Tomáš, vítaj. Ďakujem pekne, ahoj Tomko. Máme pred Vianocami trošku a ty si urobil teraz prvýkrát také veľké virálne video, ktoré zasiahlo už aj ľudí mimo tvojej bubliny, ako sa varí vývar. A bolo tam dosť komentárov a niektoré z nich boli aj negatívne. Ako sa ti spracovovala takáto negatívna spätná väzba? Áno, stalo sa toho, neviem, či už to môžeme nazývať virálnym videom, určite ale teda na slovenské pomery. Tým, že už to má, myslím, že nejakých 500 000 zliadnutí. 500 000? Tak už asi je to virálnejšie. Wow. A tých komentárov je tam hodne. To som ako keby, nie že by som to nečakal, ale nečakal som možno až toľko negativity pri jednom obyčajnom vývare alebo pri jednej polievke. Čo sa ti vnútorne dialo, keď si čítal tie komentáre? Ty s tebou ako osobou? Ešte najprv som ako keby mal z toho, ani nie že strach, ale stres. Hej, že teraz čo s tým idem robiť? Hej, že či to tam teda idem nechať a ako to veľmi potom ovplyvní a čo to vlastne bude vypovedať možno o mne, hej, lebo však budujeme nejakú osobnú značku. A teraz, že či to ovplyvní nejakú osobnú značku a teraz čo, ak je to pravda, to, čo tí ľudia píšu. Že, ako, je to haus, ináč dneska sa na tom veľmi, veľmi bavím a smejem, dokonca ako keby ja som si musel pozrieť iné profily, iných teda kuchárov a ľudí teda z fachu, že či teda aj oni majú nejaké negatívne komentáre a že či je vlastne toto štandard toho internetu, alebo je to výnimočné a naozaj som tých ľudí takto vytočil jednou polievkou. No, mám toto video otvorené, pozerám 8000 lajkov, 5600 prezdieľaní navzájom, takže ako keby tie prezdieľania ja berem ako pomoc, že poslal to syn mamine, že pozri sa, inak mohla by si tie kosti zapekať. A samozrejme, každý recept má milión spôsobov, ale 430 komentárov na človeka, ktorý dovtedy mal možno 5-6 na profili, extrémny zásah aj do súkromia. Čo cítiš po 3 mesiacoch budovania tej osobnej značky? Vieš čo, úprimne povedané, vnímam to, že ma nejakým spôsobom ľudia spoznávajú, alebo už teda sa mi deje aj to, že ma spoznajú mimo teda tú moju bublinu. Hej, logicky tá tvoja bublina, tí ľudia, ktorí sú okolo nás, tak aj keď to možno nemyslia, úprimne vždy ťa pochvália, vždy ti povedia, to máš super, to robíš a ako to robíš a páči sa mi to. Ale myslím, že ako si mi aj ty povedal, a ty čo asi povedal nejaký influencer, tak že teda tá realita je až za tou bublinou. Že tam sa dozvedáš reálne a že teda naozaj tá sila potom prichádza až potom, keď obídeš tých svojich ľudí a začneš to mieriť na ľudí, ktorí nie sú v tej tvojej bubline, vtedy sa dozvedáš možno aj tú pravdu, alebo možno to úprimné. Nemusí to byť vždy pravda a nemusíme s tým súhlasiť, ale teda že ten pohľad taký možno úprimný. Teraz pozerám Hell's Kitchen, poznáš tú reláciu? Áno, je tam určite. Jan Punčocharš a robil tam jeden finalista rybu a on mu povedal kokos, ale takto som to ešte nikdy nerobil, ale teším sa. A to je ako keby profesionálny kuchár. Takže za mňa v tom gastro to je veľakrát o názore. A myslím si, že aj tuto 1000 spôsobov, 1000 ľudí. A kde ešte si myslíš, že v ktorých receptoch, ktoré sú také tradičné slovenské, sa vymykáš takému keby tomu štandardu, že sú nejaké veci, ktoré sa normujú pri sviečkovej, dajme tomu, a že ty si ten recept si fakt obzvláštnil o svoj spôsob a stretáva sa s pozitívnou spätnou väzbou. Vieš čo, ako keby nemáme ešte tento recept takýmto spôsobom vyhodený vonku, ale hneď potom, ako sme ako sme vyhodili toto video, ktoré sa stalo, povedzme, virálnym, tak ma kontaktoval jeden kamarát, spolužiak, má tiež úspešný profil na sociálnych sieťach, venuje sa týmto veciam a on mi napísal, že Tomáš, vítaj v mojom svete, keď som čítal tie komentáre a tak sme nejako popísali a vrám, že ty kokos, že ja som nečakal, že to bude také virálne, keby som vedel, že to takto budeme zasahovať, tak naozaj pôjdeme na každý detail, že tam nebude nálepka na hrnci a podobne. A sme mali nejakú takúto tak sme spísali a povedal, že počúvaj ma, a to si ešte nenavaril kapusnicu. To keď navaríš kapusnicu, tak ti vybuchne internet. Takže ďalšia aj kapusnica. Takže áno, na toto sa chystám, že teda navaríme kapusnicu. On medzičasom teda už tú kapusnicu tam pridal na svoj profil a už teda pridal ďalšiu a čítal som si tie komentáre, tak je to úplne šialené, ako dokáže ľudí s prepáčením nasrať to, že to niekto robí inak, ako to robia oni doma. Áno, ja som trošičku dneska by som porozmýšľal, že ako dám úvod videa a ja som naozaj ľudí nechcel nasrať tým, že im poviem, že ty nevieš variť vývar a ja ti to ukážem. To máme na svedomí my, zase to ale na druhej strane, ako keby fajn, toto berem, toto možno
majú ľudia právo potom reagovať, lebo však som sa ich dotkol takýmto spôsobom, ale oni ten vývar ešte ani neochutnali, alebo ho prakticky môžu si ho variť ako chcú, ak niekto nesúhlasí, je to úplne v poriadku, nemusí ma sledovať, ale je to halus, že čo to robí s tými ľuďmi. Čo ma ako keby mrzí, a to môžem aj otvorene povedať, že vymazal som každý jeden komentár, ktorý som si všimol, určite sa tam ešte nejaké nájdu, ktorý obsahuje nejaké hanlivé slovo alebo proste nadávku. Kúpiko, že ti nadávali vyslovene. Napríklad akože, a vnímam to aj na iných tých naozaj profiloch, keď som to preberal, že naozaj akože buďme ľudia, hej, že jedna vec, že vyjadri svoj názor, nesúhlasím, varíš ten vývar úplne zlé, ty nie si kuchár, nauč sa variť, bla bla bla. Ale to, že niekto proste použije nadávku, že mi vynadá len preto, že som teda pridal video s nejakým vývarom, alebo postupom, s ktorým on nesúhlasí, mi príde úplne, neviem, akože mohol by som to nechať a ľudia si urobia možno skôr názor naňho, na ten jeho komentár, ale nechcem mať proste na profile takéto nadávky. Áno. Komentáre typu, že že mal som radšej navštíviť logopéda namiesto varenia, mi tiež prídu síce trápne, ale teda to je podľa mňa to zase len svedčí o tom človeku, ktorý niečo takéto píše. Hej, ale... Možno si teraz príklad objavil, že aké frustrácie má slovenský národ, že ako je zraniteľný, ako je dotknutý, ako potrebujú sa vyjadriť a získať si pozornosť niekde, kde sú ľudia, lebo v bežnom živote ho nedostávajú. Áno, presne tak, a hlavne jednu vec, ako som si uvedomil, že ako chceme, aby ľudia vlastne boli k sebe lepší a milší, a keď vnímame aj tú politiku, že ako je ten národ rozdelený politikou, keď sa vlastne dokážeme rozdeliť kvôli videu o jedle. O polievke. Vieš, sú tam konverzácie medzi ľuďmi, akože to nie, že by niekto už naražal na mňa, útočil na mňa, ale už sa tam potom rozvinuli tie konverzácie medzi sebou, hej, že niekto tam napísal svoj nejaký postup, čomu som ich aj vyzval, a zase niekto mu to proste komentoval, že je to blbosť alebo niečo podobné. Čiže... Ešte ono možno aj tým, že tie recepty napríklad toho vývaru tej kapustnice si dedia z generácie na generáciu. Áno. Že moja mamka, moja babka, a zrazu mi tu ide niekto cudzí povedať, ako mám ja robiť vývar. Tak pre nich to je tak osobná téma, lebo oni ten recept majú generáciami prejdený. Presne tak, a ono to je vlastne hlavne, nech si to každý varí tak, ako mu to chutí. Áno, jedna vec sú možno nejaké postupy, ktoré už platia niekoľko rokov. Ďalšia vec je tá, že tá gastronomia sa posúva a modernizuje, a modernizujú sa aj tie postupy, a naozaj aj to zapekanie napríklad dneska tých, či už tých kostí, alebo napríklad aj tých sliepok, kedy si sa to nerobilo, hej, kedy si naozaj sa hovädzie kosti sparili a až potom sa dávali do toho vývaru, alebo teda až potom sa z nich začal pripravovať ten vývar, ale to neznamená, že tá gastronomia sa vyvíja. A zistujú sa niektoré veci, že sú lepšie, fungujú lepšie. Naopak niektoré veci, ktoré možno pred 10 rokmi sa tlačili dopredu a tvarilo sa to, že to ide byť lepšie, tak už dneska nefungujú a neplatia. Ja si pamätám, keď pred 10 rokmi bol trend v gastre, že poďme tradičné jedlá variť inak. Dokonca aj v televízii jeden známy šéf-kuchár točil, myslím, že niekde na STV jednotke chodila relácia a chodil po Slovensku a vždy vytiahol nejaký tradičný recept a snažil sa ho urobiť inak. A toto bol naozaj trend možno 10, možno 15 rokov dozadu. A dneska ten trend je tak, že variť tradičné jedlá, tie, ktoré vlastne nejakým spôsobom špecifikujú región, alebo tú kultúru, alebo teda tú oblasť, dokonca sa na to kladie dôraz, aby tie suroviny boli lokálne, na lokálnosť, na zdraví, ako keby spôsob tej úpravy a varenia. Čiže sa to strašne mení a dneska sme sa dostali k tomu, že variť len čisto z kvalitných surovín, ideálne z lokálnych, používať lokálne suroviny a takýmto štýlom. Že vôbec nie, že pretransformovať tí úspešní kuchári dneska. Na Slovensku ešte nemáme Michelina, ale teda v Čechách bolo nedávno teda oceňovanie michelinských reštaurácií. Česko získalo 10 Michelinov a z toho teda prvá reštaurácia, ktorá získala až 2. Takže a to sú, naozaj keď sa na to pozrieme, tak je to veľakrát o tradičnosti, o tých postupoch, ktoré robia užívanie. My napríklad so ženou sme to tiež tak mali na Vianoce, striedame sa raz ku nám na Vianoce, raz k jej rodičom na Vianoce. Ano. A naša rodina robí kapustnicu úplne inak, že zemiačky sú nakrádané na kocky, sú bokom, sú tam ryby a tak ďalej. A oni urobia tak, že oni vyvaria iba šťavu a dávajú tam popučené zemiaky. A takisto ako keby vzniká veľa hádok na Vianoce. Ano. A ja si vravím, dám tomu šancu. A normálne mi to chutí, že proste tí ľudia sú tak navyknutí, že moja mama je najlepšie. Áno. Ale napríklad môj ujo má Poľku za ženu z Poľska.
počúvaj, ich Vianoce sú, že úplne iné jedla, že 10 vecí na stole a proste sa prispôsobil a to je človek, ktorý je ochotný prijať aj iný názor a maximálne si niečo nové zoberie, že nepotrebuje to kritizovať. Moja otázka, ty ako kuchár, čo je u vás na vianočnom stole? Čo tam musí byť? No, u nás klasika, teda kapustnica. Máme takisto svoj recept, teda, ktorý pripravujeme a možno veľa Ako robíš vianočnú kapustnicu? Vianočnú kapustnicu práve my robíme iba kapustu, teda klasický kapustu, tú šťavu, tú kapustnicu do toho a huby, ryba udená a po prípade nejaká udeninka, nejaká kolbáska len jedna. Dávate, hej, aj udené. Lebo na Slovensku veľa nedávajú na Vianoce takéto veci kvôli mesu. Kvôli mesu. Ale my to dávame tak, že to iba v tom vyvaríme kvôli vôni a potom ale nejeme to. Hej? Čiže na Vianoce sa to u nás nie je. Že sa to iba potom vytiahne, dá sa to bokom. Čo slivky? Slivky nedávame a zatrepávame smotanou. A to je to, čo napríklad je ten kameň úrazu, že veľa ľudí to vlastne kritizuje, že sa nemá zatrepávať a podobne, že to nemá byť so smotanou, že to už je potom segedín a tieto veci. Ale my to takto robíme. Ja som si to preniesol z domu od nás a tým, že moja manželka doma mali podobný recept, ale teda majú podstatne kyslejšiu, lebo to varia len čisto z tej kapustnice, z tej šťavy, z toho súdku, tam, kde je tá kapustnica natlačená. No. A je strašne kyslá. Ja som si napríklad takisto musel niekoľko rokov na to zvykať. A môžem povedať, že som si zvykol a že teda aj mi chutí dneska podstatne viac kyslejšia tá kapustnica, ako zasa menej, ako sme mali my napríklad doma. A musí tam byť ryba hlavne, musia tam byť ako keby tie huby. Ryba udená. Áno. A čo sa týka potom tých zemiačikov, ty si spomínal, tak my sme doma mali vždy popučené zemiaky, ktoré teda sme mali bokom, dal si do taniera. U mojej manželky zasa doma boli aj pučené, aj klasické na kocky a teda my to dneska už doma robíme tak, že robíme aj pučené, aj na kocky. Takže stále sa preniesol z obidvoch strán nejaký zvyk. Dobre, potom máte vypražané file, alebo čo robíte vy? No ja teda som tak, že vždy kapor, čo sa týka mňa. Moja manželka kapra vôbec nemusí, takže ona má nejaké file, áno, vypražané. Kapor, ako urobíš, aby si ho zbavil toho pachu? Tak to je také podľa mňa skôr zaužívané, že sa to kedysi hovorilo, aby nemal takú tú bahnistú vôňu, hej, keďže ten kapor vo všeobecnosti áno, je viac na dne, viac ako keby vyžiera z toho dna. Ale neviem, pokiaľ je mladá ryba, pokiaľ to není fakt, že 5-ročný kapor, čo teda štandardne neviem, že by nejako smrdel. Ale áno, aj ja, ešte aj možno je to zvyk, ale teda namáčam to do toho mlieka. Na jeden deň, na noc, hej? Áno, hej. Dobre, ako ho potom robíš? Že nakrájaš na podkovičky a opekáš ho na paničke? Vieš čo, momentálne už teda ho nekrájam na podkovičky, ale skôr na také plátky, hej, čiže dám si toho kapra na polky, ale hlavne kvôli tomu, že my celého kapra nedokážeme skonzumovať, keďže zatiaľ z našej štvorčlennej rodiny ho konzumujem iba ja. Tak vždy vlastne tú polku... Tak deti sú file, hej? Viac manželky na stranu. A tak akože bavme sa o tom, že tie file sú bezpečnejšie práve kvôli tým kostiam. Moja manželka kapra vôbec, ani ju do toho nejako nenutím a potom vždy robíme nejakú rybku ešte takú pečenú, nevyprážanú. Nejaký pstruh. Buď pstruh alebo losos. Minulý rok sme mali jesetera. Tento rok rozmýšľam ešte, ak sa mi podarí možno nejakú šťuku, uvidíme. Dobre, a potom, keď otvoríš ten vianočný stôl, tak začínate teda čím? Oplátka? Oplátka, to sme zabudli. S medom, hej? Čiže na začiatku teda je tá oplátka s medom, toto máme zvyk tak ako my z domu, tak aj teda u mojej manželky. Aj cesnak si dávate? Cesnak nie. Cesnak napríklad vôbec nie. U nás bol napríklad zvykom, vlastne dávame si to iba s medom. A ja som zasa to ešte trošičku posunul, že tým medom robím krížik aj manželke, aj deťom teda na čelo. Medom. Medom. To je pekné. Ešte z týchto zvykov, čo máte v rámci Vianoc doma? Dávate si napríklad 2 eurovku do kraju chleba, ako keby do Janka? Nie, toto nedávame. Ja dávam šupinu vlastne z kapra. A zasa toto je, myslím, že od manželky sme preniesli, že zasa peniaze, ale pod obrus. Pod obrus, dobre. Takže dáš krížik, potom začnete teda kapustnicou, potom máte šalát rybku. Oplátka kapustnica, potom je tá rybka. Ešte medzi tým, ako samozrejme sa predtým pomodlíme, pripijeme si pred tou večerou a večeráme. A máte aj kompot po večeri, či to už nedávate? Nie, toto už napríklad vôbec nie. Toto ešte mi dávame a to je zabijak žalúdka. Hej. No, akože to už keď dáš takýto kompot na záver všetkého. Po zemiakovom šalate a kapustnici. Áno. Že...
Hej, ale akože áno, tie zvyky sú naprieč celým Slovenskom, sú rôzne a preto ma udivuje skôr tá komunikácia práve keď fakt na tých sociálnych sieťach, že ako tí ľudia, najlepšia kapustnica je na východe, hej. Najlepšia je taká alebo onaká. No podľa mňa najlepšia je tá, ktorú máme my radi, alebo na takú, aká je z domu, hej, možno od tej maminky, alebo od babičky, alebo niečo. A o tom nepresvedčí ani ten Michelinový kuchár, ani nejaký o tom, že tá moja je najlepšia. Ešte mám dve také otázky, ktoré môžu ľuďom pomôcť na Vianoce. Prvá je, koľko šalát vydrží v chlade, alebo ako čo najdlhšie mu predĺží trpánlivosť v rámci Vianočných sviatkov? Tak jedna vec je, že koľko vydrží a druhá vec je, že ako je veľmi zdravého, ako dlho držať. Super, hej. Takto v každom prípade, čo sa týka šalátu, je veľmi dôležité teda, aby sa nerobil príliš dopredu. Hej. Čiže aj tie zemiačiky, všetky tie suroviny robiť v ten deň. Veľakrát počúvam, že už to robia deň dopredu a podobne. Hej. A ešte majonézu napríklad domácu z čerstvých vajec. Toto sú všetko také tie kombinácie, ktoré môžu byť nebezpečné. A aj my napríklad ja doma teda, u seba doma už nie, ale teda ešte u rodičov mamina vždy robila majonézu domácu. Hej, nekupovala, robila vždy domácu. A tam je riziko tých vajíčok, hej. Čiže keď je domáca, lepšie to skonzumovať čím skôr, ako keby. Áno, ako takto vo všeobecnosti majonézový šalát ja osobne neodporúčam dlhšie ako 3 dní mať naozaj, aj keď ho mám v chladničke. Áno. Ja viem, že on akože úplne v pohode, asi niekto Štefánu, že posledný deň v rámci. Áno, aj na ten štvrtý a na ten piatý on nemusí úplne javiť také známky, že by smrdel alebo niečo, ale už by som to nejedol. Už tam je u akéhokoľvek jedla, hej, pokiaľ to držíš v chlade, tak áno, však ak máš dobrú chladničku ktorá ti drží 3 stupne, ak to dáš vonku do mrazu, asi to nie je dobré. Áno. Ale ja by som to viac ako 3 dní asi nejedol. Dávaš aj biely jogurt? Nie. Čiže čisto majonéza. Cibulka patrí do šalátu. Za mňa áno. Dobre. Vo veľa prípadoch to nedávajú, dokonca u mojej manželky doma nedávali, lebo teda nejedli to. Ja som prakticky začal už aj doma a už teraz to ani manželke až tak nevadí. A dávaš ty majoránku, alebo dávaš skôr mrazenú zeleninu uvarenú, alebo čerstvú zeleninu uvarenú? Čo sa týka zeleniny, tak zavaranú, alebo teda sterilizovanú do šalátu. Čiže kyslá uhorka, potom mrkva a hrášok. Uhorkovú šťavu tiež dávaš? Nedávam, to už vyslovene, že pokiaľ teda by chýbala väčšia kyslosť z tých uhoriek, tak ako fajn prilejem, ale asi som to Čiže máš taký hustejší, menej taký vodnatý, taký hustejší. Vieš čo, akože my ho riedime, dávame buď mlieko, že trošku to zriedíme ako keby mliekom. Oni strašne zemiaky vedia natiahnuť ako keby tú vlhkosť z toho šalátu, tak pridávame mlieko. Aha. A zemiaky solíš predtým, ako ísť do šalátu, či až šalát samotný solíš? Treba to soliť, akože ja to solím postupne, lebo ono sa to tak ako keby naťahuje. Ja sa chcem vyhnúť tomu, aby som ten šalát nemusel strašne veľa miešať. Aby som, čím viac ho miešaš, tak tým viac samozrejme ho deformuješ aj tie zemiaky a podobne. Môže sa ti stať, že budeš mať z toho kašu. Kedy si sa varili 3 polievky na Vianoce, to už dneska asi není dôvod, však, že asi nie. Človeku je z toho zle. Dobre, tak sa teším, že si tam trošku približil tie Vianoce a z pohľadu kuchára, ako to máte vy doma. Poďme na druhú tému a to je, že prerábaš momentálne podnik v Zakamenom, bývalú facku. Ako ti idú prerábky? Dobre, už to trvá strašne dlho, už by bolo dobre, keby to pomaly aj končilo. Koľko to trvá už? No už prakticky 2 mesiace to trvá. A čakal si, že koľko to bude? A tak bolo dohoda, že už prakticky, keď sa to začalo, už pôvodne to malo tak, že 1,5 mesiaca, že sa to stihne, ale to boli len také domnienky, hej, ešte keď sa len teoretizovalo o tom. Tým, že robíme kompletnú rekonštrukciu vody, odpady, elektriku, hlavne teda kuchyňu, stropy, chodby, prakticky úplne všetko, tak okna sa idú meniť, tak tým pádom sa to naťahuje logicky. Očakávame, že vo februári by mali skončiť také hrubé stavebné úpravy, no a už začneme potom ten interiér dokončovať. Takže verím tomu, že niekde v polke a maximálne teda na konci februára sa nám podarí otvoriť opäť. Nebojí sa, že ľudia začnú chodiť do konkurenčných podnikov a tak si tam zvyknú, že sa potom nevrátia? Nemyslím. Ako poviem na rovinu, že ten zákazník alebo vo všeobecnosti ako keby tých zákazníkov, tí naši zákazníci museli samozrejme niekde ísť a tým pádom navýšili tie počty tej konkurencii a predpokladám, že tá konkurencia má tiež nejakú kapacitu a skôr si myslím, že prvý týždeň im to mohlo celkom narušiť tú ich pohodu.
Ale nemyslím si. Myslím si, že práve potom zase zo zaujímavosti ľudia budú zvedaví, tak prídu. Toto, presne. Pokiaľ teda sa nám podarí aj to rekonštrukcia nie je len o zmene tých priestorov, ale aj o skvalitnení služieb. To som sa chcel spýtať, že keď to otvoríš, čo bude tvoj najväčší ťahač v rámci facky? Ako my viac menej ako keby tie služby, ktoré tam robíme, poskytujeme niekoľko rokov, tak boli také ako keby komplexné od teda nejakých organizovania spoločenských akcií, máme tam detský kútik, jedlo robíme prakticky od samého začiatku, ako som tam, rozvoz pizze, rozvoz jedál, obedy a podobne. Ideme do tohto istého, akurát chceme všetko skvalitniť. Chceme skvalitniť službu, chceme, aby teda ten zákazník bol spokojnejší. Takže uvidíme, či sa nám to, uvidíme, či sa nám to podarí a verím tomu, že sa nám to aj podarí. A prakticky pôjdeme do toho istého konceptu, do tej istej koncepcie, akurát to skvalitníme ešte viac. Keď sme sa bavili, že bude rekonštrukcia aj hotela Slanica, tak si vral o nejakých 100 000. Tu ťa koľko vyjde rekonštrukcia v rámci facky? To už presahuje 100 000, takže toto bude viac ako 100 000. A akože aj ten hotel Slanica na konci dňa bude viac ako 100 000 podľa mňa, lebo keď niečo vypočítaš, tak to nikdy nebude taká cena, ako si myslíš. Ako si to prerátaš v hlave, že neviem to ja pochopiť, že keď stojí meničko 5-6 eur a teraz im dať investíciu 100 000, že ako tam vyrátaš návratnosť, alebo či stojí za to investovať 100 000 eur do prerábky gastrozariadenia? A tak hlavne nedá sa to prerátavať na cenu položky. Jednoducho sa to dá prerátať to, že vieme, koľko máme zhruba ročný zisk. A teraz vieme, koľko je potenciál, alebo koľko asi by sme tu chceli byť a skôr sa počíta návratnosť. To znamená, ak ideme dať 100 000, tak za aký čas dokážeme tých 100 000 naspäť zarobiť. A toto máš prerátané? Toto máme plus minus mám prerátané, áno. Čiže viem, že, lebo zase ako keby nemôžem všetok zisk, ktorý sa urobí, dať do rekonštrukcie niekoľko rokov. Logicky sa to musí rozrátať, že jednoducho na niekoľko rokov, povedzme na 3, na 5 rokov, nad 5 rokov je už dneska veľmi ťažké rozmýšľať, lebo fakt, že človek za 5 rokov sa veľa vecí môže zmeniť a ja dneska nemôžem povedať, že budem napríklad na tej Slanici 5 rokov, lebo človek nikdy nevie. No dobre, a teraz ty, keď ideš prerábať takú vec, príde za architektom a ty mu povieš tvoj budget, že mám na to napríklad 120 000, alebo on ti donesie 3 varianty a ty sa rozhodneš, pre ktorú si berieš, že tu je 60 000, tu je 200 000 a tu je 100 000. To nie, skôr je to už potom o tom, že ty vieš, ja prvé, čo som robil, tak teda oslovím nejakého návrhára, alebo teda nejakého inžiniera, alebo niekoho teda, kto nám robí nejaký projekt a potom urobí sa nejaká vizualizácia a ty vieš potom kúpiť stoličku, vieš kúpiť za 200 eur, za 100 eur, za 150 a tak ďalej. Čiže podľa toho, čo je najdrahšie, tak sú vždy tie veci okolo kuchyne. To vybavenie, tá technológia. Pokiaľ sa mení ako za kamenom, je tá rekonštrukcia preto drahá, lebo tam ide komplet nová kuchyňa, robíme komplet nové odsávanie, takže tam sa to navýši. Videli sme tvoju inteligentnú pánvu za cenu super Bčka trojkového, že tie veci sú mega nakladné. Čo bude novinka v rámci gastro? Že z pohľadu zákazníka, to je z pohľadu teba, že rekonštruuje sa, všetko je krajšie. Teraz príde zákazník, že čo bude to vylepšené? Tak čo sa týka hlavne toho zakamenného zatiaľ, tak tam bude kompletne nový interiér, čo sa týka tej reštaurácie, doplnený detský kútik. Naozaj ten interiér bude zaujímavý, takisto tam bude výrazná zmena toho. No a potom v neposlednom rade to, čo síce už nebude vidno, ale malo by sa premietnúť na tom tanieri, tak je kvalita toho jedla. Tým, že budeme mať novú kuchyňu, chystáme kompletne nový jedálny lístok. Kto ti to chystá? To si chystáš ty? Toto si chystám ja. Ako uvažuješ pri tvorbe toho jedálneho lístka? Že pozeráš napríklad, že je to zakamené, aby to bolo v nejakej cenovej relácii toho Oravského kraja, po prípade nejaké tradičné veci, alebo ako uvažuješ pri tom jedálničku? Áno, tak hlavne my stále ako keby zostáva to, že sme stále ako keby pub, alebo teda novodobá krčma. Takže musí to byť trošku tomu prispôsobené, ako nemôžeme tam podávať, ja neviem, krevety, keď proste sme niekde na dedine. Asi o to veľký záujem nebude. Čiže ten jedálny lístok ja osobne momentálne, alebo ten à la carte pripravujem tak, aby bol konceptovaný do toho prostredia, ktoré je. Samozrejme tým, že máme dobrú ako keby tú zákazníckú základňu,
medzi teda rodinami, deťmi, tým, že tam ten detský kutík máme, tak samozrejme prihliadam na to, že musíme tam mať nejaké detské jedlo a musíme prispôsobiť ten jedálny lístok, aby naozaj tie mamičky s tými deťmi alebo teda celé rodiny si mali čo vybrať, aby aj úplne ten najmenší zákazník si tam mohol niečo vybrať. Čiže primárne to bude ako pub, to znamená rebra, krydielka, halušky, tradičné, tak ako keby tradičné. Vlastne skôr taká tradičná kuchyňa, obohatíme o nejaké naše domáce produkty, ktoré sme začali, alebo začínam. Videl som, že si chodíš udiť. Udím, začal som udiť, takže verím tomu, že to dovtedy došperkujem tak, že to bude vhodné aj na teda stôl už pre zákazníka. Wow, to je super. A ty si začal udiť tento rok? Teraz vlastne mesiac. A to si naštudoval na YouTube, alebo ako? Tak viac menej ako keby technologický postup poznám zasa, taký ten teoretický, a keby som dneska dal video o údení, tak podľa mňa máme aj ďalší virál. To by mohlo byť tak zaujímavé, no? To by mohlo byť zaujímavé, lebo teda naozaj každý má zasa úplne inú techniku. Pozerám teda na tých sociálnych sieťach, vieš, no keď už začneš raz dáš do Google len vyhľadať udiareň, tak potom ti ten algoritmus hádže všade, kde sa pohneš, tak vidíš potom udiarne a tým pádom som sa dostal do rôznych skupín takých tých hobby udičov, udiarov. Takže... Chcem prísť ku tebe po jednu to je panenka, mám dojem udená? Vieš čo, teraz dneska som doudil slaninu. Minulý týždeň som krkovičku a chystám sa teda už potom nejaké kolena, takisto nejaké ako aj tie panenky a podobne. Zatiaľ to robím ako keby takým spôsobom, že žiadna rýchlosť, žiadne ečka, čiže taký ten proces toho, že naložím to mäso a niekoľko týždňov je naozaj už v solnom roztoku. To je poctivý prístup, lebo zober si, že keď kúpim z obchodu, tak mňa presne vytača to, že ono to je zvonku zaudené a znútri to má normálne úplne inú farbu, že to je strašne také rýchle. Áno, ono tým, že čím je to viac rúžové, tak tým viac tých ečok to obsahuje. Ono na pulte to veľmi pekne vyzerá, ale v skutočnosti je to prakticky také umelé. Ako vôbec to neodsudzujem, dokonca ako keby aj tá norma, ktorá už dneska aj tí potravinári ako keby dovolujú, tak už sa nedovoluje údiť na dyme, ako keby takom, že na dreve. Sú iba výnimky, môžeš požiadať o túto výnimku, pokiaľ teda som sa dozvedel v poslednej dobe, ale teda musia takí tí čo majú veľké kapacity, musia to naozaj už umelo udiť. Hej, čiže elektrikou. Čo znamená umelé udenie? Elektrikou? Elektrika vlastne sa dávajú len ako keby štiepka alebo piliny. Skôr štiepka teda. Čiže ty vytváraš reálne tým ako keby z toho dreva, ale rozpaľuje to elektricky nejaký špirála, vlastne hej? Neobsahuje to tých škodlivých výparov ako keby z toho dymu. Hej. Tak, ale tá štiepka tlie ako keby, hej? Áno, ona dymy. Len ten dym je čistejší, hej, nie je ako keby z toho ohňa. Je vlastne čistejší, je zdravší pre nás. Na druhej strane naozaj tie udeniny, ktoré dneska kupujeme, však logicky asi niekde nejaký spracovateľ alebo nejaký mesiar proste si nemôže dovoliť mať možno niekde naložené 3 týždne mäso v takzvanom mláku, hej, alebo v tom roztoku, tak to napichajú prakticky rýchlosoľou. No a to funguje ako tá rýchlosoľ? No je to vlastne ako keby chemický proces, hej. Čiže to priamo ide do mesa dovnútra, hej? Áno. A vytvorí to akoby ten pocit tej udeniny, hej? Áno, je tam tá slanosť, nie, to nevytvára pocit udeniny, ale je to konzervačný proces, hej. Konzervačný. Vlastne, lebo sa udilo preto kedysi, aby ti vlastne vydržalo, hej? Áno, len kedysi sa udilo, príklad poviem 1 týždeň, dneska sa udí pár hodín. Ja napríklad teraz, tú krkovičku spomínanú som udil 3 dní a slaninu som udil 2 dní. Prakticky, hej, že 2 dní dokopy možno 18 hodín. Ešte ako ja si všímam teraz, že čím ďalej, tým viac ten trh začína byť aj náročnejší na gastro z toho pohľadu, že je ochotný si človek zaplatiť za domáce maslo, za domáce vajcia. A ja si myslím, že toto udenie, čo ty robíš, že si nájde svoju cieľovku. Napríklad ja už som rozhodnutý, že si to beriem, lebo pre mňa to je strašne sympatické, ako tam tá udiarnička stojí, ako to otvoríš, ako tým žiješ. Hlavne ako tým žiješ. Áno, akože ja hlavne skúšam stále nejaké nové veci a naozaj nie som odborník na udenie, dokonca ako keby to len fakt, že teraz nejakým spôsobom sa učím a preto som ani nič do predaja nedal z toho, čo som udil, hej, lebo zajedno ani na tých prevádzkach som to neponúkol, lebo nie som s tým ešte spokojný. Čo ty si doľaďuje svoj postup technologický? Áno, akože vieš, že zasa samozrejme, keď som dneska rozrezal slaninu a dal som vyskúšať okoliu, tak to presne tej mojej bublinke, no tak nikto mi nepovie, že to je zle. Ale možno keby som to už dal niekde
ďalej, tak povie, no ale však tejto ešte treba, tejto chyba, my to robíme inak. Však ono aj o tom sa môžeme baviť, hej, že tie debaty s hocikým, každý robí inak, každý to inak udí. Niekto to má radšej viacej ako keby osmahnuté, ale to už je také skôr za mňa barbecue ako udenie. Hej, zasa potom sú takí, ktorí udia čisto len na studenom dýme, že to je napríklad 25 až maximálne 30 stupňov a fakt, že to trvá aj týždeň. Naozaj veľa tých názorov. Potom tu máme drevo, hej, niekto tvrdí, že najlepšie je čerešňa, iný zasa búk a potom zasa niekto pridá, že dokonca breza a vieš, milión názorov. Je to strašne čarovné to gastro, presne v tomto. A aj keď sme sa bavili o tom Hell's Kitchen, že človek dostane zadanie, je tam 6 špičkových kuchárov a každý to aj tak urobí na úplne iný prístup. A to je jedno, či sa bavíme o rezníku alebo o takýchto veciach. Ako robíš marketing svojim podnikom? Sedím a nahrávam podcast s tebou. Ale nie. Tak máme samozrejme ako ten marketing trošičku rozvíjame už niekoľko rokov. Nehovorím, že úplne dobre, ale snažíme sa, aby sme teda boli čo najbližšie k tým ľuďom, čiže informujeme, ak máme nejaké akcie, hej, každý deň proste niečo pridávame. V rámci sociálnych sietí, tak online. Aj online, ale teda aj offline, hej, však v rámci cateringových služieb stále máme nejaké billboardy, aj keď ja už si myslím, že toto už je asi prestáva fungovať možno táto reklama. Ako už som o tom presvedčený dávno. Koľko máš billboardov? Že 2 alebo 10? Vieš čo, aktuálne asi máme len jeden, ale ešte pár mesiacov dozadu sme ich mali asi 8. Asi to zrušil, hej? Momentálne áno, ako je to skôr tak sezónne, že keď teraz napríklad momentálne je doba, kedy začneme zasa potrebovať ako keby bukovať cateringy alebo teda svadobný catering, tak pravdepodobne niekde možno v januári, februári začneme hľadať nejaké miesta. Tento rok sme boli okolo Žiliny, čiže na všetkých vjazdoch a výjazdoch zo Žiliny sme mali jeden billboard, okolo na Kysuciach, okolo Kubína a teraz máme asi len jeden vlog, si myslím, že v rámci cateringových služieb. Ako ty dostaneš človeka do reštaurácie? Že zober si, že otvoríš teraz facku za Kamenom a ľudia, ktorí tam chodili, tam budú chodiť, niektorí prídu zo zvedavosti, ako potom ty stiaž akoby ďalších tých nových ľudí, že... Vieš čo, zatiaľ sme ako keby na tom tak, že tí ľudia medzi sebou si povedia, hej, že my sme ako keby reálne k tým, že sme v námestove, tak sme taká malá ešte dedina, tak tu sa to veľmi rýchlo aj slovne, čo je vie byť aj veľmi nebezpečné, lebo keď bude jeden zákazník nespokojný, tak to veľmi rýchlo povie ďalším 10 a veľmi rýchlo sa to rozšíri. Ak si už v nejakom veľkomeste, tak tam je to už ťažké, tam už ako ten marketing musí byť možno viac sa tlačí na ten marketing. No, dneska dostať ľudí do reštaurácie hlavne o tom, že niečo otvoriť, musíš otvoriť zaujímavý koncept. Nefunguje už dneska podľa mňa len tak, že otvoriť priestor, mať tam stoličky a nejaký barový pult, ale už dneska naozaj musí to aj zaujímavo vyzerať, musí to byť niečím výnimočné, čiže dať tam nejakú tú výnimočnosť, no a potom už len čakať, že kedy naozaj sa to rozšíri, tí ľudia musia prísť, musia byť spokojní, prísť znova, povedať ďalším a ďalší ľudia povedia ďalším a takto sa to vlastne tvorí. Tá výnimočnosť spočíva ako keby v nájdení konceptu, že toto je pub, toto bude talianska reštika a tak ďalej. Toto myšľa, kebyže obsadí si nejaký koncept, hej? Áno. A Slanica má aký koncept? Alebo bude mať teraz vlastne? Vieš čo, ako keby my sme, keď som začínal Slanicu, tak ako môj sen aj plán bol naozaj ísť takým, a nechcem povedať, že úplne talianskou kuchyňou, lebo teda na to, aby si robil naozaj zameranú na taliansku kuchyňu, potrebuješ aj teda tie talianske suroviny, potrebuješ naozaj držať vlastne tú koncepciu aj v tomto. A to bolo veľmi napríklad ťažké ešte pred 10-11 rokmi, lebo veľa surovín bolo nedostupných. A my sa teraz ako keby držíme stále toho, že tam chceme mať taký ten nádych. Ani nechcem hovoriť talianske, lebo zase proste niekto ma zhejtuje, jasné, hej, talianske a risotto, také a onaké a tak ďalej. Ale teda ľahších takýchto jedál. A v sezóne napríklad v letnej musíme tam mať brinzové halušky a musíme tam mať proste aj ten rezen, lebo jednoducho nám tí zákazníci odchádzali. My sa naozaj reálne, my sme nemali brinzové halušky, my sme nemali regionálne jedlo, nemali sme ani len vyprážaný syr a nám sa naozaj reálne dialo, že si tí ľudia sadli a nehovorím teraz, bolo to pred tými 10 rokmi, otvorili jedálny listok a normálne sa zvihli a odchádzali. A keď som sa ich spýtal, že prečo odchádzajú, tak povedali, že si nemajú čo vybrať. Áno. V tomto sa to veľmi ťažko, aj tu napríklad to námestovo zasa naopak už dneska vidno, ako sa to začína
aj túto gastro už vyvíjať, že tí ľudia sú oveľa viacej cestovaní, vedia už doceniť aj dobrú pizzu, aj dobrý burger, aj už teda nejakú azijskú kuchyňu a vidíš, že už tie koncepty tu vznikajú, že už nevaríme všetci rovnako, ale už proste sa to tak rozdeľuje. Máš nejakú tradičnú kuchyňu, máš jedno bistro, druhé bistro, prakticky tretie bistro. Čína, zase Zion Burger, áno, že každý má talianské. Lepšia, možno prémiovejšia reštaurácia, čiže pekne sa to začína už, tie koncepty sa tu už pekne vytvárajú a už sa to tak nejako selektuje, a čo je veľmi dobré, lebo tým pádom ten zákazník si vie potom vybrať. Že čo chce a nemusíš chodiť stále do toho jednoho istého podniku, len preto, že možno nemáš kde inde ísť. A to je pekné, to ako keby potom vytvára, zlepšuje ten cestovný ruch, aj ten turizmus, ten turista je spokojnejší, lebo má si možnosť vybrať. Koľko je taká priemerná doba, na ktorú by zákazník mal čakať na jedlo v reštaurácii? Akože je to individuálne, ale ako pocitovo aj u mňa, aj keď sám niekedy poviem, že proste niektoré jedlo trvá dlhšie, alebo keď je reštaurácia plná, tak jednoducho sa to nedá, ale sme ako keby ochotní, a možno sa to aj tak traduje, čakať nejakých 20-25 minút. Po tomto čase začneme možno už byť nervózni ako zákazníci. A ako viem to aj na sebe, ale teda aj na tých zákazníkoch. Že ako keby aj ten zákazník ešte ako tých 20 minút je ochotný úplne akceptovať, a potom veľa tých zákazníkov po 20 minútach začína sa už otáčať, alebo sa možno pýtať, konfrontovať obsluhu, že a nedaj Bože mu donesie zlé jedlo ešte. A potom, áno. A ako to je vlastne ako keby vražebná kombinácia. Mať čakať na jedlo 40 minút a ešte, keď to jedlo nie je dobré, alebo ešte k tomu niečo zabudnú. To znamená, ja neviem, objednáš si vyprážaný syr, čakáš naň 40 minút, máš ho objednaný s tatarskou omáčkou, už ti syr donesú, ale tatarská omáčka tu nie je. A samozrejme tým, že tá čašnička možno nestíha, alebo je zaneprázdnená, tak vlastne ona už bere to tak, že ti to doniesla, tým pádom má od teba nejakým spôsobom malú Maťa vybaveného, a ty vlastne potrebuješ nejako nadviazať s ňou kontakt. Toto sú také veci, ktoré sú veľmi nepríjemné, ale mi zlá. Stretávam sa s nimi a ja určite sa s nimi stretnú aj tí zákazníci u nás v podnikoch a reštaurácii, a vtedy úplne chápem, že sú ako keby nervózni, lebo logicky zasa to jedlo ti chladne, nemôžeš ho jesť, lebo však ti tam chýba nejaká vec, tak logicky nebudeš úplne nadšený alebo spokojný. Z toho aj najviac ako keby tých negatívnych recenzií vzniká práve možno dĺžka čakania, a potom ešte teda sa k tomu pridá niečo takéto. Myslím si, že veľa zákazníkov vie nejako zaakceptovať, že síce je nervózny, že dlho čaká, ale potom to vie ako keby to jedlo alebo tá chuť jedla nejakým spôsobom zachrániť. Ale ak dlho čakáš a ešte teda nedostaneš dobré jedlo, alebo dostaneš studené jedlo, alebo ti tam niečo chýba, čo si doobjednal, tak toto už je taký veľmi, veľmi zlé. Ako pre... Áno. Alebo je dobré vždycky povedať, že budete čakať viac ako 35 minút, že to mám veľmi rád. Áno, ono trošku aj to, u nás ešte taká tá kultúra toho stravovania je hlavne taká, že my málo kedy si objednáme napríklad, ja neviem, polievku, predjedlo, hlavné jedlo, alebo predjedlo a hlavné jedlo, a potom sme hladní. Vnímame vlastne, ako všetci okolo nás jedia, tečú nám slinky, tak ako mne teraz, bavíme sa o jedle a začneme potom byť nervózni. Na predjedlo sa ako dlho čaká? Predjedlo by malo byť hneď, prakticky do pár minút by si mal dostať na stôl od objednania. A ty si mi spomínal, že ešte existuje niečo pred jedlom, ako sa to volá? Volá sa to amuse-bouche. A čo to je, alebo čo je úlohou toho? To je práve to, čo jednoducho má zabezpečiť to, že dostaneš to hneď na stôl, keď si sadneš, keď ťa usadí čašník. Pozor, toto je už dneska naozaj iba v takých prémiových reštauráciách. Možno kedysi to bolo súčasťou bežných hotelových reštaurácií a lepších reštaurácií, ale dneska to je naozaj, že sa s tým stretneš asi skôr v nejakej prémiovej reštaurácii alebo fine diningovej reštaurácii. Ale je to hlavne to, čo má zabezpečiť to, že nebudeš hladný. Alebo teda, že niečo si zakúsneš pred tým, ako vôbec to jedlo sa začne servírovať, aby naozaj si nebol nervózny z toho, že to jedlo ešte nemáš. Čiže... Ale inak, a už neviem, čo ty myslíš, to je vlastne, že by dojsť napríklad malú tartaletku s masielkom alebo bagetku. Áno, my chodíme do jednej reštaurácie a tam vždy dávajú, a miluje to aj môj syn, sepiový chlieb, alebo teda chlieb, ktorý je teda čierny, čiže tam použijú sepiový prášok s medom a
a teda maslom. Aha. Boli sme v Olomouci so ženou, ja som sa z toho amuse-bush normálne najedol. A potom mal som polievku, ešte som mal nejaké jelenie rebro a už pri polievke som si vral, že mám dosť, že ono je fakt úlohou iba tak akoby navnadiť chuťové bunky však. Áno, navnadiť a teda hlavne trošičku ako keby, nehovorím, že zasytiť, nemá to zasytiť, ale aby si teda naozaj si veľmi hladný, že prichádzaš na večeru a naozaj je tam predpokladaný ten čas možno dlhší a podobne, tak nebudeš nervózny z toho, že to dlho trvá. Keby si mal ty v nejakej súťažnej relácii ohľadom varenia urobiť amuse-bush, čo by si robil? Vieš čo, tak asi teda tiež nejaký chlebík a obzvláštne by som to práve nejakým maslom, že ktoré by nebolo klasické, ale teda by som tam pridal nejakú ingredienciu. Nenapadá ma úplne teraz dobre, že čo. Chcem teraz takú improvizáciu, že teraz by si bol v súťaži. Keby si mal robiť nejaké predjedlo, teraz v momente, čo by ťa napadlo, že by si robil? Záleží, aké by boli zasa suroviny, ale ak by som mohol, tak napríklad by som šiel možno nejaký roast beef anglický, alebo možno nejakú paštetu, alebo... Roast beef je OK, to je dobre. Keby si, že polievku? Polievku, tak zasa asi by som šiel do nejakej krémovej polievky, možno s nejakými krevetami a nejakými semiačkami. Dobre, a teraz by som mal brať také svoje, že top hlavné jedlo v rámci tej súťaže, že teraz ho ideš variť, máš dostupné všetky suroviny, že toto vieš, že v tomto si proste dobrý, tak čo by to bolo? Fúha, to neviem, akože úplne teraz takto z hlavy, ale asi by som použil nejaké hovädzie mäso, určite. Nejaký Wellington? No, na Wellingtone aj práve v tom Hell's Kitchen. Myslím, že to bolo, že na tom vie veľa ľudí pohorieť, lebo naozaj ono ani sa to tak nezdá komplikované, ako je to komplikované ťažké jedlo. Nevieš odhadnúť, alebo teda musíš vedieť odhadnúť aj presne ten čas, tú teplotu. Používaš teplomer? Určite. Je to ako keby súčasť. Takže povedzme, že možno aj nejaký ten Wellington, alebo možno nejakú rybu by som, keby tam bola dostupná, tak by som použil určite možno nejaké jedlo z ryby. A dezert? Alebo divínu napríklad. Divinka, super. No a dezert? Vieš čo, dezert? Dezert by som ja išiel určite po niečom tradičnom, čiže mne proste napadajú nejaké jablka, nejaké orechy, nejaký piškot by som asi upiekol a snažil sa tieto veci nejako skombinovať a ak by bola možnosť, tak možno nejakú zmrzlinu. Teraz je to veľmi teda trendy používať, vytvoriť si vlastnú, teda domácu zmrzlinu, nie že z nejakou klimka. Takže možno tým. Dobre, no to sme si robili chuť pred obedom. A teraz, ak keby ideme do tej poslednej fázy, a to je leadership a vedenie ľudí, čo si myslíš, že je tvoja taká najhoršia vlastnosť, ktorá ťa tak akoby najviac brzdí v podnikaní teba ako človeka? Vieš čo, neviem, či ma úplne, že vyslovene niečo brzdí, ale teda ja som hlavne taký, že chcem mať veci ako keby naozaj, aby boli dobré, aby fungovali. A veľakrát, čo ma ale teda určite brzdí, teraz ma to tak aj napadlo, je to, že ako keby kladiem veľakrát ako keby tie peniaze, alebo ten finish, že proste ten zisk kladiem úplne niekde na posledné miesto. Čiže ako keby pozerám na to, aby tá robota bola spravená, aby to bolo dobré, aby bol zákazník spokojný, ale ako keby veľakrát neriešim vôbec, že či nám to vychádza, či nám to vyjde, či to proste bude, že to vlastne neriešim. Že z pohľadu pre zákazníka to je super, pre zákazníka, áno, ale z pohľadu firmy to je, že to nie je úplne ideálne. Nekontroluješ ten cashflow úplne na percento presne tak. A potom sa nám aj dejú veci, že ten cashflow úplne niekedy chýba a podobne, že sa dohaduje. Učím sa to, musím sa to učiť, lebo teda naozaj tá firma sa rozvíja. A už to potom môže byť nebezpečné. Máš finančného riaditeľa, či ty si to všetko riešiš sám? Nie, momentálne som ja všetko. Na 100 zamestnancov? No takto, v rámci ako keby manažmentu, samozrejme ten manažment máme vytvorený, ale teda ako keby finančného riaditeľa zatiaľ nemáme. A to znamená, že ten nedostatok naozaj v rámci tej mojej firmy je možno takéto tie financie. Čiže do financií vidíš len ty a tvoj účtovník z celej firmy? Prakticky áno. Na jednej strane to je dobré, lebo máš akoby kontrolu nad tým a vieš, ako keby nemusia vznikať reči v rámci firmy a na druhej strane zase, keď sa na to pozrie externý človek, vie nájsť tie medzery. Áno. Akože nebudem klamať, že už dlhšie mám v hlave to, že musím osloviť nejakého odborníka, buď externistu, ktorý ako keby bude vedieť možno aj tie naše firemné financie nejakým spôsobom zhodnotiť,
a možno nasmerovať nás, hej, akým smerom máme ísť. Že toto je ako keby veľký môj nedostatok práve sú tie financie, že niečo robíme a v skutočnosti veľakrát nevieme, že či to robíme za dostatočnú ako keby tú plácu, alebo teda tie peniaze, či nám to vyjde, či nám to bude vychádzať. To je taký môj veľký... Ešte na druhej strane rozmýšľam, keď sme túto tému otvorili, že ono to je taká vlastnosť, ktorá je aj proti, aj pre. Lebo zober si, že či by si ty rekonštruoval podniky svoje alebo investoval 100 000, keby si bol čisto orientovaný iba na zisk. Vieš, že veľakrát takých reštaurácií vidíš, kedy majiteľ tým žije a stále sa to zlepšuje. Napríklad ako rybár, hej, že tiež snaží sa keby. A potom je to niekto taký, kto proste vyslovene kladie iba na zisk a ty z tej reštaurácie to cítiš, že to je proste iba... Áno. Ako takto ja osobne viem, že toto nie je úplne celkom zlá vlastnosť a do určitého momentu to je vlastne fajn. Hej. Ja som stále hovoril, že keď sa ma niekto pýtal, že ako som začala aj podnikať, aj všetko a vravím, že no, bol som mladý a bol som hlúpy. Hej, čiže tá nevedomosť, lebo ty keď niečo už vieš, tak sa ti potom veľmi ťažko do niečoho púšťa, keď vnímaš rizika. Keď to nevnímaš, keď to nevieš, keď nemáš o tom vedomosť, tak to urobíš. Hej. A presne aj teraz, ako si spomínal, aj tie rekonštrukcie, ono to nie je, že by som úplne bezhlavo šiel. Samozrejme, musím to mať nejakým spôsobom zrátané, že koľko ma to asi plus minus bude stáť a čo nám to asi by malo priniesť. Hej, máme na to nejaký cieľ vytvorený alebo nejakú stratégiu. Ale áno, nemusím to úplne riešiť tak, že by som teraz, ja neviem, povedal, no ale je ťažký rok a konsolidujeme a hento a tamto, teraz na to peniaze nie sú. No nie, ja vidím potrebu, že tá prevádzka potrebuje injekciu, potrebuje osvieženie a ja nepozerám na to, že či budúci rok bude taký alebo onaký. Ja viem to, že na to, aby sme tú prevádzku udržali, aby sme možno veci skvalitnili, tak tú investíciu tá prevádzka potrebuje. A potom teda nejakým spôsobom nájsť tie peniaze. Čo môžem zasa vyzdvihnúť, tak je to, že vždy som to vedel nejakým spôsobom nájsť ako keby na to financie, aj tie peniaze, či už v banke, či už akokoľvek, ale vždy som to vedel zrealizovať. Aj každý ten môj sen. Aký ste mali obrat za minulý rok ako firmy? Za rok 2000, čo je vlastne 25-24, sme mali nejaké 3,8 milióna plus minus a dneska by sme mali prekročiť asi, alebo mali by sme tesne byť na nejakých 4 miliónoch. Dobre. Máte obrat 4 milióny eur. Akým spôsobom si ty dávaš výplatu? Bereš si z firmy čiastku, ktorá je tvojou výplatou, alebo čakáš na zisk na konci roka a žiješ z toho zisku potom celý rok? Tak ako úprimne povedané, zatiaľ momentálne je to tak, že všetky peniaze sú firemné a ja si berem teda nejako čiastkovo. Hej. Nemám výplatu, takže si každý mesiac pošlem nejakú výplatu alebo odmenu alebo niečo proste. Skôr je to tak, že 90% financií je a skončí tak či tak vo firme a možno tých 10% a to ťažko povedať, či vôbec. A to nehovorím o 10% z toho obratu. Jasné, chápem. Jasné, ale teda z toho celkového nejakého zisku. Hej. Samozrejme, musím niečo žiť a tak ďalej, ale nemám ako keby výplatu. Keď pozoruješ aj zamestnancov svojich a je pravda, že máme okolo 50% Slovákov žije na nule stále do výplaty, taká tvoja finančná rada, aj keď viem, že ty nemáš finančného riaditeľa, ale taká tvoja finančná rada, ktorú si sa ty naučil a praktizuješ, aby človek na konci naozaj tie financie vedel aj ušetriť, je aká? No, hlavne ako keby si vytvoriť nejakú rezervu, hej. Ja som sa napríklad kedysi riadil tým, že minimálne 3 mesiace mať rezervu tých mesačných výdavkov celkových, hej. To znamená, ak sú tvoje mesačné výdavky 10 000 eur, no tak by si mal mať aspoň 30 na účte. 3 mesiace si ako vypočítal? Tak ono skôr je to tak, že sa to hovorilo, alebo proste niekde som to tiež asi od niekoho pochytil, od nejakého finančného poradcu alebo analytika, nie že by som to vypočítal, ale zase akože súhlasím s tým, že 3 mesiace je doba, kedy ak by si dneska prišiel o prácu, tak máš 4 mesiace na to, aby si ju znova našiel. Už napríklad zase, ak ideálne je mať 6 a kľudne aj 10, hej, ale tie 3 mesiace je podľa mňa dostatočne dlhá doba na to, aby si vedel, ak sa ti aj niečo stane a prídeš naozaj o prácu náhle, alebo nemôžeš ju nejako vykonávať, tak je to ako keby dosť dlhá doba na to, aby si mal z čoho teda žiť tie 3 mesiace a zároveň teda našiel si už inú prácu. Ak je niekto 6 mesiacov bez práce a nevie si ju nájsť, tak tam už môže byť problém. Inde. Že si potrebuješ ako keby súrne preklenúť obdobie, keď prídeš napríklad o ten príjem. Ak ti vypadne príjem, čokoľvek sa stane. Áno. No a keď napríklad teraz zamestnanec rozbije peniaze do
5. dňa v mesiaci, výplata, dajme tomu, že chodí 15., tak koľko percent z tých zamestnancov ťa pýta peniaze predom? Že je to na úrovni 1%, 30%? Pýtam sa teda, že aká je ako keby v rámci spravovania financií gramotnosť u ľudí z tej miery 100 zamestnancov, dajme tomu. Ešte akože 5% je, nehovorím, že vždy, ale povedzme, že 5% je takých, ktorí si vlastne nedokážu prežiť z mesiaca do mesiaca. Alebo povedzme o tom, že možno priemerne 5%, ktorí si prídu pýtať zálohu, lebo podľa mňa tých ľudí je viac, ale ešte si to vedia nejako vykryť. Myslím si, že tá gramotnosť finančná je strašne veľmi nízka, ako nehovorím, že mega nízka, ja si myslím, že je mega nízka u mojich zamestnancov, ale vo všeobecnosti to proste človek vníma, hej, že ja počúvam prípady, kde si ľudia požičiavajú na vianočné darčeky, alebo napríklad dovolenku na pôžičku. Nezmysel. Je úplne šialené, hej, že keď sa nad tým zamyslí, že ísť si oddychnúť 1 týždeň a zadlžiť sa na 1 rok alebo na 2, alebo kúpiť si darčeky. Ja chápem, že môže byť veľmi ťažké a bolestivé nekúpiť darčeky, možno také, ako si vysnívajú deti, manželka, neviem, rodina. Áno. Ale kvôli 1 dňu to je proste riskovať takéto niečo. A žiješ život v podstate, na ktorý akoby ani nemáš. Šťastí nemáš, čiže nežiješ akoby skutočne to, na čo máš. Ja som sa teraz tak zloženil do toho, že počúvaj, že to proste zbytočne to prestrieľávame, robíme si stres Vianoc, že dajme si proste, že darček máme, že keď sme teda manželia a nemáme výdavky, že do 300 €, jeden druhý, ale žiadne hlúposti ako telefón. A proste o mnoho mám menší stres, že presne viem, čo vám základe toho kúpiť. A viem, že to si vieme dovoliť, že to je OK. No. Áno, myslím, že takto by to malo byť, a myslím, že to aj radia, hej, mal by si jasne, a keď ste domácnosť, že si manželka, manžel, hej, a máte deti, tak tam jasne by malo fungovať to, že si sadnúť a povedať, vieš čo, no tak takýto rozpočet si dajme, alebo naopak, vieš čo, no tak je teraz situácia taká, alebo onaká, tak poďme to skúsiť urobiť inak, alebo lacnejšie. Jasné, keď na to máš, tak nemusíš to riešiť, ale bavme sa o tom, že veľa ľudí to nemá tak, že si môže dovoliť čokoľvek a potom to zbytočne prestrieľavajú, vieš. To je ako aj s tými autami, je úplne prirodzené, že každý mladý chalán, či som to bol ja, či si to bol ty, sme tu žili po peknom aute, a silnom a dobrom a ideálne nech to je proste nejaká nemecká značka, hej. Ale vieš, potom ako keby reálne sa pozrieš na to, čo to stojí, že kúpou auta to nekončí, hej. To je nejaká poistka, nejaké náklady do opravy a podobne, takže už to nedáva nejaký veľký zmysel, ale zasa niečo patrí k tej mladickej, možno aj nerozvážnosti. A potom ale už keď sme v takomto veku, že máme aj deti, rodinu, tak už by sme mali trošku rozmýšľať asi nad tým, že čo ohrozuje, neohrozuje. Je, že veľakrát ako keby si chceme dovoliť viac, ako máme. Je to možno, neviem, je to taký možno aj fenomén. Iná vec je potom, kde sú rodiny a aj poznám také, aj vnímam a možno aj, nie že možno, ale mám aj medzi zamestnancami, vnímam to tým, že sem tam príde nejaká exekúcia alebo niečo a dostanú sa do problémov a oni vôbec z tých problémov nevedia výjsť. A to je ako keby veľký problém ale nie je to taký veľký problém, keď aspoň ten človek, že dobre, urobí si reštart, hej, dostal som sa do problémov, teraz musím proste robiť viac, musím si nájsť možno ešte nejakú brigádu a podobne, musím sa nejako z toho vykopať. A podarí sa mu to vykopať za 2 roky, ale potom sú ľudia, ktorí sú v problémoch a oni si ich ešte ďalej vytvárajú. Čiže požička na požičku od toho. Áno, ale ešte aj namiesto toho, aby napríklad išli do roboty možno aj viac, že ešte si niekde privyrobiť, bohužiaľ, ako aj nie, že by som tu teraz hovoril, že máme proste sedieť viac v robote, ale proste som v nejakom prúseri a potom ho vyriešiť čo najrýchlejšie, takže musím čo najviac ako keby toho príjmu dostať do tej pokladne rodinnej. Tak makám. Áno. Veľa ľudí je takých, že im dáš aj napríklad ponuku, tak poď si privyrobiť cez víkend, pôjdeš navyše tej svojej roboty, robíme svadby každú sobotu, môžeš si privyrobiť a nejdu. Nechcú. A pritom vieš o tých ľuďoch, že majú tento problém. Že by v ten pondelok, že im naozaj idú na dohodu, dáš im tie peniažky, prakticky im vieš hneď vyplatiť, že nemusí. Nejdu. Super si to povedal s tou rezervou a pekná myšlienka je, že keď sa nenaučíš šetriť v malom a kontrolovať si výdavky, tak sa to nenaučíš ani vo veľkom. Že ľudia si myslia, že čím väčšia firma, lenže ty sa naučíš, keď v malom rozhadzovať, naučíš sa rozhadzovať aj vo veľkom. Tu 10 000, tam auto, tam si dopravíme lepšiu dovolenku. Ja napríklad si neviem predstaviť, že
by som si vychutnal dovolenku na základe toho, že akoby je z požičaných peňazí, že vlastne ešte nemám zarobenú, že až tak vnútorne by som si povedal, že skôr to mám ako odmenu, že nejdem aj rok a potom, OK, máme na dovolenku za 1400, tak nájdeme Chorvátsku za 1400. Budeme mať drahšiu, pôjdeme na. No. Presne tak, akože je to, vieš, ono sa to tak veľakrát ľahko hovorí, to aj keď počúvam nejakých tých finančných poradcov, vieš, a hlavne na tých sociálnych sieťach to vidíš, tých odborníkov, tak ono sa to ľahšie hovorí, ako všetci vieme, že máme šetriť a všetci vieme, že by sme mali narábať rozumne a všetci vieme, že by sme si mali kúpiť len auto také, na ktoré máme a tak ďalej a tak ďalej. Ale je to veľmi ťažké, ja sám viem, že to je veľmi ťažké. Proste celé takto nejako držať. Hej, samozrejme už mám dneska jasno v tom, že čo môžem, čo nemôžem v tom úvodzovkách osobnom živote si dovoliť, ale... Čo najdrahšiu si kúpil a vyhodnocuješ to ako hovadinu? Ja neviem, za každým, keď si kúpime auto nejaké, tak to je proste, to vieš, to sa prvý rok sa tešíš, po roku ťa začne bolieť hlava, lebo servis, lebo poistka, lebo to. Takže vieš, ako nebudem ani ja klamať, že najzbytočnejšie. Najväčšia blbosť je vyhadzovať ako keby peniaze za auto a drahé auto. Hej? A sám to robím. To robím v pravidelných intervaloch, hej, keď každých možno 5-6 rokov. Ale zasa mám rád auta, hej, v tomto prípade. Čiže viem, že to nie je úplne rozumné, ale na druhej strane máme každý proste nejakú... chceš si aj urobiť trošku radosť v tom živote. Áno, ale čo dneska viem, že neľutujem vôbec žiadne peniaze, ktoré sme dali do cestovania. Nech to bolo akokoľvek drahé, že sme zaplatili, išli sme do Ázie, išli sme do Dubaja, išli sme kdekoľvek, tak ani jednu cestu, ani jednu dovolenku, ani či pršalo, a či bolo také onaké počasie, či sme mali také úbytko, vieš, že vždy na tej každej dovolenke sa trošku niečo, nie je to vždy ideálne, tak toto neľutujem. To sú peniaze, ktoré určite neľutujem. Ale chápeš to, že toto presne, ja neviem, to má každý, že prečo podľa teba, že vždycky to cestovanie si človek povie, že za to tie peniaze neľutujem. No lebo je to zážitok, je to niečo, čo ti zostáva, hej. Zostáva že o tom má byť ten život možno. Áno, presne. A to je to, že tá malosť tých ľudí, nás ľudí, je to, že sa veľakrát chceme vlastne obklopovať nejakými materiálnymi drahými vecami, lebo si myslíme, že kúpime si značkové tričko a krásny domček, čo najväčšia záhrada, plot. Áno, hej, ako ja napríklad, ako čo sa týka, hej, dom a podobne, že to je také, že je to bývanie, hej, zase to sa musíš cítiť dobre. Áno. Je to o tom, že zasa požičiaci ja neviem, 100,000 eur len preto, aby som mal mramorové schody, asi bol Toto myslím, že Češi sú napríklad v tomto veľmi rozdielni, že Čech nemá až tak krásny ten domček, ale ide na tú turistiku, ide do toho sveta. A to je proste, chce to precestovať. A my Slováci, keby chceme tak stále, keby tak hromadiť na ten svojom zámočku a tá cestovanosť je potom extrémne minimálna. A vidíš, že presne to je to, čo neľutuje človek. Áno, veď to hovorím, že vieš, že v skutočnosti tie zážitky ti naozaj zostávajú do konca toho života a veľmi však sa to krásne o tom dá rozprávať. Môžeme si sadnúť a budeme si rozprávať nejaké zážitky z cestovania o aute. No tak si povieme, ja mám 1.9 TDI, ty máš 2 liter, hej, povieme si, aké máme hento tamto. Za 5 minút debata končí. Povieme, že aké auta sú možno na prd alebo na hovno a to je celé. O tom cestovaní a môžeme si vymieňať zážitky, môžeme si vymieňať ako keby tie poznatky z tých dovoleniek. Preto hovorím, že to cestovanie je vec, ktorá neskutočne ako keby oslobodzuje. Áno. A teba ešte ako kuchára zvlášť, že keď si v tom Španielsku vidíš tú paelu, vidíš, že úplne to je inak ako v rámci tých relácií, čo vidíš, keď pochopíš tú realitu tej kuchyne. Áno, presne tak. Ja som si najdrahšiu vec kúpil sveter za 300 eur. Bol to taký gičový sveter asi pred 6 rokmi, že som ho na silu nosil 6 rokov. Wow. Už mi Kubo Demko písal, že vyhod to prosím ťa. A normálne to ospravedlní, že stále za to tie peniaze vyhodiť. A vraj si odtedy, že nikdy viac, že idem do Záry, kúpim si niečo za 20-30 eur a sa spokojne. Áno, toto je, že nie, že by som si nekupoval značkové veci a nehovorím, že som si nekúpil drahšiu vec alebo tričko, ale mám nejakú hranicu, že nie som napríklad ochotný dať a dúfam, že teda som nedal viac napríklad za takéto tričko ako 100 eur, 120 a možno niekto, kto to bude počúvať teraz, tak povie, aha, ty kokos, tak sem si kúpuje za 120 a ja si kúpim za 20. Trička Gucci sa príjem za 700-800 eur. Ale keď vidím napríklad niekedy, že fakt, že tričko za 400, 500, 600 eur, tak to mi príde už šialené. Toto je ako keby niečo, vôbec, keď to niekomu robí radosť, nech si kúpi a tak ďalej, ale to je niečo, čo nie som ochotný dať za tenisky napríklad, len preto, že to je, že sú to nejaké Air Maxi či Kibo a stojí to 300 alebo 350 eur. Mi to príde zbytočné. Hej, kúpim si tenisky, áno, ak na šport, tak také, aby mi boli pohodlné, aby som to mohol vykonávať, aby mi to neškodilo napríklad zdraviu. Je zima, potrebujeme teplé topánky a tak ďalej, takže nehovorím, že si kúpim za 20 eur, možno najlacnejšie niekde, ale
nedám za to proste 300 eur za svetler, proste nedám. Ani som si nikdy asi nekúpil drahšiu vec na oblečenie, pokiaľ nerátam nejakú lyžiarsku bundu, lebo to logicky, ak už máš nejaký Gore-Tex a podobne, tak je to už niečo stojí, ale akože svetler, tričko, nohavice by som si asi tak nekúpil. Oblek som si kúpil drahšie, ale však chceš mať reprezentatívny, potrebujem, tak áno, kúpiš si. Áno. Ja to tak mám rozdelené, že aj podľa toho, koľko času s tým trávim, že madrac som ochotný zainvestovať do postele 8 hodín kvôli spánku, takisto som ochotný zainvestovať topánky, že nech stojí aj 120 eur, 130 tie barefoody, ale viem, že v tom chodím 3-4 hodinky denne a presne potom, ako ty vravíš, že mám tričko, ktoré nosím raz do mesiaca, tak to je niečo, čo nedáva zmysel. A nie si v tej komunite miliardárov, že to je nejaká vstupenka do toho klubu, proste máš svoje podnikanie, ktoré nestojí na tom tričku, že ako vravíš, keby si robil modu, fashion, uvažuješ inak, ale pre teba je kľúč. Niekto by povedal, že nekúpi inteligentnú pánu za 30 000, ale ty chápeš, že tam ti to nosí výkon. Áno, veď presne o tom to je, aj keď si teraz povedal, že to, čo nosíš, že aj tie auta, ako áno, ja si kupujem, primárne sme kupovali bezpečné auto vždy, však mám deti, chcem mať bezpečné auto, čiže si kúpim bezpečné auto, to nehovorím, že si musíš kúpiť, ja neviem, Mercedes alebo BMW, ale kúpiš si bezpečné. Chlapi, ktorí chodia do zahraničia, tak chápem, že si kúpi bezpečné auto, horšie je to, že väčšinou tie bezpečné auta im sedia doma a oni idú na nebezpečných autách, že kúpia si. Vidíme to ten fenomén aj tu na Orave, že kúpia si prestížnu alebo teda luxusnú značku auta, ale potom do toho Nemecka aj tak ide možno na nejakej dodávke. Sice možno bezpečnej, ale proste musí ísť na tej dodávke, lebo nemôže tam, alebo nechce tam ísť na takom aute. Možno také záverečné dve otázky. Prvá, s akými podnikateľmi sa ty stretávaš v rámci tvojho kruhu? Kľudne povedz aj mena, alebo keď chceš oblasť, že máš vytvorenú takú svoju partiu podnikateľov, s ktorými keď sa o tých podnikateľských veciach? A tak jasné, akože ja tým, že trávim veľa času v práci, tak a posledné roky venujem teda čas práca a potom rodina, tak zasa až tak toľko tých stretnutí nemám, ale keď ideme na nejaký event, tak áno, z toho môjho teda odboru ideme niekde na nejakú výstavu, alebo sme pozvaní na nejaké divadlo, z Heinekenu a podobne, no tak logicky stretneš tam ďalších tých podnikateľov, ktorí podnikajú v rovnakom alebo obdobnom odbore. Dodávateľia rôznych, potravinárstvo a podobne. Čiže... Čo ich najviac zaujíma na tebe, keď sa s nimi bavíš? Že čo si všimne, že na čo reagujú, keď o sebe povieš? Vieš, čo najviac akože reagujú na to, keď im poviem, že koľko mám zamestnancov a donedávna, lebo už to tak úplne celkom nie je, ale teda veľa ľudí prekvapovalo, keď som mal napríklad, 30 rokov a povedal som, že čo všetko robím. A sa po mne pozerali, že to si kedy stihol, hej. To som vnímal, že to veľa ľudí prekvapovalo. Napríklad, keď som mal len 24 rokov a povedal som, že podnikám, tak tiež, že taký mladý a už podniká. Už dneska samozrejme som sa zaradil medzi staršiu... Koľko máš podnikov dnes? Tak akože v skutku takých, ako keby, keď to budeme rátať, že statických, tak nejakých vlastne 2, 3, 4, 5, 6 a potom máme také menšie ako tie výdajne, máme nejaký bufet, takže... To tak akože naráta na nejakých možno 11 prevádzok, ale teda takých ako keby takých prevádzok, že ktorú normálne reálne navštívíš, tak sú to väčšinou tie závodné kuchyne. No a prakticky hotel Slanica a teda za Kamenom, teda Central Pub, alebo teda Facka. No, prebrali sme viac financie ako leadership, tomu sa dostaneme na budúce, ale máme jednu záverečnú otázku, psychologickú na teba, takú filozofickú. Keby si teraz, že ťa uniesiem na rok a na rok sa stratíš, čo by za rok bolo s tvojimi firmami podľa teba? Čo by sa udialo? Že keď sa si fakt zamyslíš, že ani nepovieš, že nikde ideš. Teraz hneď by sme ťa zobrali. Myslím si, a to teda asi až tak nemýlim, myslím si, že jeden rok by prežili. Akože už aj bezo mňa. Tým, že prakticky pracujem na tom, aby tá firma nebola závislá len na mne. Nemôže proste tá firma byť tak závislá na tom majiteľovi, že ak by sa mi, nedaj Bože, dneska niečo stalo, tak zajtra už teda nefungujeme. Takže myslím si, že jeden rok by tá firma prežila a potom by sa už ukázalo, že čo. Aj by podľa teba podrastla, upadala, alebo by vystagnovala sa na tej istej úrovni? Akože bojím sa, že by zostala stáť, ako keby vystagnovala a potom by došlo k nejakému už asi ukončeniu. Vieš, stále ako keby stojím si za tým, že ja som ten, ktorý to tlačí dopredu. Vieš, že stále som ja ten, ktorý prichádza s nápadmi, možno s tými vecami, čo sa ide robiť, ako sa ide robiť. Zatiaľ som stále ten, ktorý každú jednu zákazku, každý jeden ten obchod som zrealizoval ja.
Hej? A to naozaj mám šikovný už tým ľudí, ale zatiaľ ja stojím za tým rozvojom tej firmy. Zatiaľ teda úplne plne. Ale samozrejme už potom ten rozvoj, zase aby sa neurazili, tak mám skvelý tým, ktorý už potom nadväzuje na to. Čiže ja dohodnem nejaký obchod a už dneska mám tým ľudí, ktorí naozaj dokážu potom ten obchod zrealizovať. Že prevádzka príklad, poviem ten Hoval, tak to nie je, že len mojou zásluhou síce je, že ja som oslovil toho zákazníka, ja som vyhral ten tender, ja som absolvoval všetky kolá prakticky sám, všetky vyjednávania a podobne, ale už samozrejme na to, aby sme mohli otvoriť, tak mám skvelý tým ľudí, ktorí mi potom takto nielen pomôže, ale teda to urobí. Povedali sme takú tú zlú vlastnosť, ktorá ťa brzdí. Ktorá je tá dobrá, ktorá ti pomáha vyhrávať tie tendre? Že tam dostávaš feedback, že preto sme si ťa Tomáš vybrali a tvoju firmu. Tak neviem to úplne isto, ale viem, že ako náhle sa stretnem so zákazníkom osobne, tak väčšinou teda naozaj mi to vyšlo, takže som to získal. Čiže možno viem toho zákazníka presvedčiť. Viem mu ako keby nikdy sa na nič nehrám. Že ja zákazníkovi bežne poviem, že ak očakávate, že my vám budeme 5 rokov dodávať stravu a ani raz sa neurobíme chybu, ani raz proste nedôjde k nejakej sťažnosti od toho zákazníka, alebo že teda všetko bude dokonalé, tak toto vám vôbec nesľúbim. A keď takéto niečo čakáte, tak bohužiaľ teda do takého niečoho neviem ísť. Ja čiže neklamem a naozaj snažím sa tým toho zákazníka skôr presvedčiť o tom, že áno, my síce rovnako budeme robiť chyby, ale čo vám jednoducho garantujem je to, že vždy urobíme maximum preto, aby sme napravili chyby, alebo aby sme vám zabezpečili servis. Čiže skôr možno nejaká taká vec, že nejaká úprimnosť, nehrať to na nejakého geroja, že proste tu nie je lepšej firmy. Jasné, že aj iní to vedia urobiť dobre, aj iní vedia dobre návariť a podobne, ale je to o tom, že z dlhodobého hľadiska sa snažím presvedčiť toho zákazníka, že my sme tá najlepšia voľba. A toto si myslím, že som sa naučil nejakým spôsobom už vykomunikovať a byť úspešný potom aj v nejakom tom tendri. Wow, počúvaj, normálne by si ma uvaril, keby som bol klient. Keď mi povieš toto, že budeme robiť chyby, tak mi to hovorí o tom, že tento človek má asi za sebou roky a vie, že to gastro nie je ľahké, že toto sa deje v gastre, ako keby mi niekto povedal, že to bude dokonalé, takže mega. Je to tak, ako naozaj to som sa aj naučil, že proste byť vždy ako keby skôr radšej byť úprimný. Aj dokonca, keď musíš povedať možno aj niečo negatívne o sebe, tak radšej to povedz, ako máš strúhať doslova. Takého... A je to oslobodzujúce, že keď sa nejaká chyba stane, ja som vám to hovoril a poďme teraz urobiť maximum, že čo s tým ideme spraviť. Presne tak, ako to hovoríš. Presne tak to aj robíme, že my sme nikdy nepovedali, že tú chybu neurobíme. Ale zasa povedal som, že to vždy vyriešime a to sa deje. A aj tak vyhráš tender, aj keď povieš, že takúto chybu takáto chyba áno, ale tak vieš, ono hlavne záleží v akom prostredí, že tak my bavíme sa o nejakých tendroch na závodné stravovanie, ale my riešime aj také tie malé obchodné styky a to je vlastne zákazník napríklad svadobný catering. Tam už tá konkurencia je väčšia, iný ten trh mám v tom závodnom stravovaní, kde sú veľké firmy, ktoré sú veľakrát lepšie riadené, alebo proste sú aj obsiahnuté manažmentom a podobne. Ale čo je vlastne, to mi aj povedal jeden manažer z nákupu, keď sme teda riešili jeden tender a povedal, že pán Dibiek, viete, aká je vaša výhoda? Je tá, že vy ste tu neposlali žiadneho manažera, ale prišli ste osobne. Čo všetky tie ostatné firmy, ktoré oslovili do toho tendra, tak poslali niekoho. A vieš, že aj keby akokoľvek, aj keď si zamestnanec, musíš tam byť strašne dlho, na to, aby si jednoducho tú firmu vnímal, že áno, toto je moja firma, toto proste ja idem za tým. Vieš, že tam je tá moja výhoda, že keď idem do týchto väčších aj tých tendrov, tak tam idem ja. Ako ten, čo založil tú firmu, ten, čo proste v tej firme stále je, čo má stále prehľad. Iné firmy, väčšie firmy už pošľú proste niekoho. Hej? A potom ja mám z toho také nervy. Musím prezistiť. A vlastne zistím, že som hodil na stredku a ja nič neviem, lebo všetko sa musí prezistiť. A tak s tebou sa to vie dohodnúť. Áno, presne tak. Dobre, Tomáš, tak ďakujem, prajem vám krásne Vianoce. Teraz sme dali ľuďom taký vianočný podcast, kde sme prebrali aj vianočnú tematiku, prebrali sme trošku aj financie a prebrali sme aj rekonštrukciu tvojich prevádzok. No a teším sa na ďalšie témy. Ďakujem, Tomko, teda za pozvanie a prajem takisto šťastné a veselé a príjemné prežitie sviatkov s rodinkou. Teda. Ďakujem. Čau. Čau.